Ahojte, progresívni tréneri. Už 9. júna nás čaká ďalší webinár zo sekcie Žiaci. Tentokrát na tému rozvoj vnímania a rozhodovania sa v herných situáciách v tréningovom procese. Naším hosťom bude hlavný tréner družstva do 15 rokov v klube AS Trenčín, Peter Čibík. Webinár začneme vysvetlením, čo je skenovanie, aký má význam pre výkonnosť hráča a prečo by mal byť súčasťou každodenného tréningového procesu. Následne sa oboznámite s rôznymi spôsobmi skenovania, pričom nebudú chýbať konkrétne ukážky od najlepších hráčov sveta. Tréner Čibík sa venuje aj tomu, ako možnosť vnímania priestoru vytvoriť automatizovaný návyk cez štrukturovaný tréning. Získate praktické inšpirácie z jeho tréningových jednotiek, vrátane prípravných a herných cvičení, či prípravných hier. Záver webinára bude patriť ukážkam toho, ako sa správne rozvíjané vnímanie priestoru prirodzene prenáša do zápasových situácií a ako sa vďaka nemu hráč rozhoduje rýchlejšie, efektívnejšie a s väčším prehľadom. Nezabudnite! 9. júna o 19:30 na platforme Vzdelávanie digitál. Tešíme sa na vás!